Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Čaute, vítajte pri ďalšom videu Buzzmania.sk a dneska ideme riešiť niečo naozaj špeciálne. Za 3, niečo kilometra ideme dole z diaľnice, sme smer Česko, takže ideme až do Čech. Dneska ráno sme sa boli ešte chytro testovať, alebo rýchlo testovať, už hovorím po česky. No a dúfam teda, že tento diel bude prvý z viacerých dielov, alebo z viacerých častí, ktoré budeme dávať, pretože toto bude naozaj že garážový nález. Oslovil ma jeden chalan, napísal čisto na info Buzzmania.sk, že chalani, mám tu takéto auto, kúpil som ho len tak na základe fotiek a skúsme niečo o tom natočiť, budem ho rekonštruovať, prerábať, alebo teda dúfa, že ho bude rekonštruovať a prerábať. No a celé je to teraz o tom, ísť to auto do tej garáži v Čechách, kde je, pozrieť, vybrať, naložiť na prívesný vozík a zobrať na Slovensko, teda za predpokladu, že bude v pohode. Môže sa stať naozaj, že to auto tam zostane, že to nemá zmysel. No a ja sa už strašne teším, pretože som videl iba 2 rozmazané fotky z inzerátu, tak dúfam, že to bude stáť za to a my teraz už ideme po ceste do Čiech a vidíme sa za chvíľu. Dobre, šuk. Fuj, koky. No nazdar, tak predsa sme správne, čauko. Čau, sme správne. Čo ideme, Kriste pane, nakladať? Dodávku, alebo čo s týmto mega? Veľký vlek na krásne auto. Na krásne auto, no dobre, tak kde to máš, ukáž. Mal by to byť tu, takže skúsime to. Tak teraz je to veľké odhalenie. Nezlakni sa. A tam tadadá. Škoda 110R. Dôležité je zadné krídlo. Akože, a to si tam montoval ty, hej? Mala byť strieborná, to odložíme. Dobre, tak. A koľko teda nebolo pojazdné? 7 rokov? 10? 7 rokov, hej. Človeče, tak akože tuto ten lak na streche, môžem sa dotknúť tej strechy, však ona prepadne, počúvaj ma. Ešte no, akože tak drží, ale... To máš suvenír. OK, dobre. Ale chceš krídlo. A akože pozerám, že nejaký tuner sa do toho púšťal, aj tie prahy asi sú, no áno, jasné. Určite, sú aj tie náboje, to je... No, tak to je... Áno, samozrejme aj predok, však čo sa budeme, 4 svetla nestačia, dáš ďalšie 2. A predné kola to zvládli, zadné sú horšie. No, poďme sa... nerozsype sa nám? Vydrží to? Malo by, mala by. OK. Dobre, teraz vidím niečo, čo... Stromček. Kameraman, poď sem a toto si pozri, lebo vidím niečo, čo... Ten stromček je naozaj to posledné, čo by som si všímal, lebo vzadu vidím spodok garáže. Myslím si, že tá karoséria bude potrebovať naozaj veľmi dobrého klampiara. Vynikajúceho. Aj ten lak z toho dávať dole. Neviem, či by som to nazval lakom ako takou ochranou krustou. Skôr, to je, počúvam, však to je nejaký tmel, ktorý to má dobre 3 mm. Myslím si, že aj 3 vrstvy. Aj 3 vrstvy. Bože môj. Ale vidím, že tam máš druhú palubovku, to je super. Toto je klasika, ktorú chcem, to je slovenské Porsche, alebo československé Porsche. Hej, no ja sa tu bojím dotkýňať všetkých týchto vecí, ale... Asi horšie to nebude, takže kľudne sa dotýkaj, hej, akože... Ale to je akože super to už vec. Od výroby, hej? Nie, to je super vec. Ktoré auto to malo? No... Mám ti povedať, alebo... Arteon, alebo... Dobre, je to slovenské Porsche. Ježiš, ja som tuším objavil pôvodný lak. Tu je taký zelený. Alebo to už niekto sa snažil ešte niečo prelakovávať? Ja si myslím, že to je, akože ten pôvodný tu není nikde. Ale jak mám správne papiere, tak pôvod bol nejaká zelená. Takže môže byť, že je to ona. No človeče, motor tam vôbec je? Motor tu je, ale ja neviem, ak sa tam dostať. To je dobré, Ania. Tak ako to asi vygooglíme, že jak sa to vôbec otvára. Ja predpokladám, že niekde vzadu bude nejaká páčka pod zadným sedadlom. Tak to pozrieme. A pozrieme, no a vlastne cieľ je dneska taký, že asi ju teda vyťahneme von a naložíme na ten mega veľký vozík. To je cieľ. Jeden diel,
Dajme to na to. Podľa mňa je to k tomu druhý diel. No a ja už sa sem idem dostať, ale akože tá paka je tuhá, že nič nerobí. Ručná je povolená a paka je... To pakou len migní, to by malo. No dobre, no, tak skúsme to rozkývať, podľa mňa sú prilepené. Tak čo, dozadu, dopredu? Ty kokos, akože... Už to ide. Ne, či ne? Jo. Ty kokos. Prdele. Lebo tá pneumatika naprave je úplne, že pricapnutá, prilepená. A toto sa, ale mne sa zdá, že som to vyhodil minule. No? Je, určite je. Je vyhodená. No počúvaj ma, však normálne zapriahneme asi X jednotku, aby sme ho vyťahli. Asi jo. Len aby sme niečo neutrhli z toho. Je tu nejaké oko, kde by sa to dalo prichytiť? Chlape. Tak to dajme o to. Silen blok motora? Dajme o to. Alebo tak, ohento. No. A máme ťažné lano? Ja mám gurtne, takže môžeme to hodiť na to. No poď už, ty mrcha. Áno. Ty mrcha je jedna. Tak. Teraz naopak. Tak dopredu, hej. Počkaj, Ježišmaria. Sadni si. Né, to cítiť. prejde so mnou dole, to počúvaj ma. Počúvaj ma, aj tu je to celé znité, aj tam. Drží. Uf. Záťažová skúška dán. No ten športový volant, ty vole, to je za všetky drobné. Ale cítiš to, hej? Ale cítim to, hej, kto to s týmto maličkým šoferoval. Vieš, bez posilovača, bez všetkého. Jaký macher. Ale hovorím, že najlepšie toto, akože vrzga to podo mnou, že toto musíme nejako prichytiť, lebo to ani nedostajeme na vozík, lebo to urveme. S plynovým pedálom, aj. No čo povieš? Zachránime ju? Je to mŕte roboty. Našiel som tu gombík, neviem na čo slúži. To môže byť nejaký z Jamesa Bonda. Áno, hej, špeciálny. A to je červený. A tu je ešte aj červený a tu je ešte aj prepínač. A tu sú samozrejme ešte vyťahovače. Keď niečo zmačkneš, niečo vypadne, ale... Niečo vypadne. Dodatočné diodky, akože je tu veľa vecí navrtaných navyše. Očividne naozaj to tunil niekto. Ale sedačky sú náhodou pohodlné na to, že... A ja mám ešte jeden sedák, ak by ťa to moc očarilo. Ja, že by sme si ho dali do základ na štúdia. ďalšie auto, alebo do garáže. Reálne, ktoré auto má vpredu výfuk. Ale pozor. A jakou koncovkou? Tak to je jaká mega koncovka, človeče. Ja ešte stále sa tu bojím si sadnúť normálne, že celý. Hej, že celý. No, Akože vrzga to podo mnou. To je dobré. Není počuť ten zvuk praskajúceho plechu, čo už není plech. Ja neviem. No dobre, tak akože... Skúsime to? No skús, podľa mňa, aby sme sa tu neprepadli celý. Jaký je to pocit? Ja to tu cítim. Ty to cítiš. No je, že cítiš už, že jak sa tu bude jazdiť s týmto, super. Akože normálne vieš, že jak štandardne tu stlačáš ľavou nohou spojku, tak tu môžeš rovno brzdiť. Vieš, že tu je diera, moja noha je doslovne, celá noha je na zemi. Hej, ale to mi povie, čo robia tieto pačky. To je perfektný, ináč tento záber, keď vidím palubovku a druhú palubovku vpredu, to by si tam mal namontovať. Počúvaj, človeč, ja som si myslel, že som blázon, keď kupujem hrdzavé auta ako náš PT Cruiser, ktorý má celé prehnité prahy. Ale toto je, že iný level. Ale že fakt, že iný level, lebo... Tu by som povedal, že prahy nie sú. No tu není nič, hej, to ja fakt akože toto auto, vieš, že jak to vôbec prichytíš na tom vozíku, lebo však akože odtrhne sa to a... Vieš, lebo normálne by si to dal cez kolesa, ale tam sú vyfúčané. Pred rokom sme to ťahali, ale teda viezli na vozíku a... A? Pohlo sa. Pohlo. Z nejakého dôvodu. Hej, ale... spohlo sa, okej. Nespomínal by som na to ako... Dobre, ja už mám ruky také, fakt dneska som si mal monterky zobrať, ja optimista. A počúvaj ma, akože toto je normálne, že
iný level. Poďme nájsť vzadu ten... Kľúčka je pri tebe. Kľúčka je pri mne? Áno, tam v tom stĺpiku asi. Á, v tom stĺpiku ja už ju vidím. Dobre, super. Tak vidíš to? Opatrne, hej. Opatrne, aby sa nehal. Poďme sa pozrieť na ten motor, lebo to bude asi to najpodstatnejšie. No a hlavne akože teraz to utrhnem, hej? Čo si to je, akéže super. Stierač. To je naozaj taký patent. Dobre, je tu nejaká tyčka, z ktorou by sa to držalo, alebo máme palicu? Asi bude vnútri nejaká nosná palica. Pozrieme. Áno, je tu nosná palica. Neviem, či to vidíte, ale akože pravý pán neexistuje. Ešte dobre, že je to na 3 pantoch. Áno, presne, takéto niečo. Tak, presne niekam. No, skôr na ľavú stranu to dáme, lebo napravo je ten pán urvatý. No. Ja to pridržím. Ono to asi úplne nebude. Akože... Drž. Počujem, že tento plech je že v pohode. Ja si myslím, že akože tieto zadné to zniesli. Normálne, že tieto plechy sú v pohode. A áno, dobre, a tuto je akože toto má nejakú držiacu funkciu. Pri samvačku to má držiacu funkciu. Čoho? Čo si blázon, to je tam prišrobované. Normálne, že je tu mriežka chladiča z nejakej Škodovky, neviem, že z akej, je tu prišrobovaná a drží nádobu s vodou do chladiču. Ako na to musíš prísť. Tuto nájdeme ešte také veci, že dovidenia, že ľudia na to budú kúkať. Ale dobre, no akože motor samozrejme z pôvodného modrého prelakoval na červené, však aby musí to bolo byť športové. vo farbe, ale vieš, čo je sranda? No. On to naštartoval. Hej? Pred rokom to chlapík naštartoval. Ako... Ja som to bral kvôli tomu zadku, no. To je dobre, tak ženu bereš si kvôli zadku, hej? Už spredu na ňu nesmieš kúkať. Ale ako sme sa bavili o tom krídle? Čo ho bude držať? Takže krídlo. A toto je čo ty kokos, akože nejaká guma? Vieš, na čo to je? To je, aby ti to nevibrovalo na pračke. Keď dávaš pračku na zem, tak niekedy vibruje. Takže ti nebude logicky ani vibrovať krídlo. A viem to, lebo som stával, alebo teraz sme prehrávali byt a kupoval som ich. Takže viem, jasné, kupoval si ich, áno. Sa priznaj si už takú túdiu. Toto som ja nedával. Ja nemôžem, ale vieš, akože 6 rôznych farieb tu je. Pozri sa, že oranžová, zelená, červená. Toto je, to nie je to je pôvodná zelená. Podľa mňa toto je tá pôvodná zelená. Našli sme ju. Pôvodná zelená a na tom je asi 3 mm, takže normálne, že zobral by som meračku hrúbky laku. To by nezačalo pípať. Že vieš, pokiaľ to má tú stupnicu, že kam to až ide. Ty to vlastne zobereš teraz do na Slovensko a ideš to registrovať. Nie, ja to najprv zreštaurovať. Ja robím v Prahe, takže ja si to nechám na českých značkách. Aha, na českých, okej, dobre. Ale idem to dávať k našim, nech to je proste vo vykurovanej garáži a postupne chcem nájsť diely a dávať to dokopy, no. Áno. Alebo sa teda dohodneme. Bude naozaj sranda odstrojovať, normálne sa na to teším. Zobere sa to a teraz akože plán by mal byť taký, že celé sa to odstrojí a vybere sa všetko znútra, zvonka a začne sa pozerať, že kde je to všade. Čo všetko treba. No a to je ako, že to sa musíme fakt porozprávať s klampiarom, lebo toto podľa mňa by som celé ponoril do takej tej kádi. Vieš, kde to rozožere všetky tých 28 vrstiev, bez krídla, to by sa si roztopilo. Kde všetkých tých 28 vrstiev laku a tmelu sa roztopí a zostane len čistá kastla, aby sa začalo úplne odznova. Tak. A prúser môže byť, že to nevyberú už v jednom kuse. Počujem, ten klínový remeň to je fakt, že z pračky, vyslovene, že z pračky, však to sa hodí. A tam vnútri pozerám, že tam niečo žilo. Žilo, lebo teraz to bolo v garáži. Garáži, takže ono to tam vlastne už aj zomrelo. Možno to, no nevidím kostru, ale asi jo. No dobre. Tak akože poďme ešte skúsiť otvoriť prednú kapotu, že čo tam povedia tie nosníky a uvidíme. Ale aj ten tapacír, počúvam, a tuto je, že naozaj že krásny, semišový a je tu jeden taký klinček, ktorý je ešte taký pochromovaný. Všetky ostatné sú zrdzavené. OK. Tak. Troška som ich nadzvihol. Dobre, sklo. Z tohto auta? Počka, to je to rezervné sklo, čo si myslel, hej? Nie, ešte mám v aute. OK. Predné by to malo byť, ak sa nemýlim. Pozri sa, tu je. Ty
Proste, keď zavoláš odborníka, tak vidí. Neviem, a je to aj červené svetlo, aby si osvetlil. Počkaj, toto čo je, ty bože? To je vzadu, nie? Do motora, aby to naháňalo vzduch, aby sa chladil. Kokos, že aké mega turbo do toho ide dávať. Ale akože, dobre, no. Mám všetko, stierače, hadicu, stierače a ešte stierače. Ďalší. To sa hodí na aute, ktoré je... Na baterku a... Klinec. Je tvoj. To čo, akože klincom to chceli? No dobre, tak aj vrták. Ako dobre, no. OK. Klinec, vrták, pozor, ale... zadné sklo. Pozor. Svetlomety, škodovkácké puklice, no teda. No. Pozor. Dobre. Patrne. Toto je Simply Clever, áno. Tu máš oného, že presne sem ideš niečo vyberať a treskni si do toho hlavu. No a počujem, že nejak by sme sa mohli dostať k... Ty chceš ísť až na spodok? No, že jak ti to tu vyzerá, no. Ale jak tam niečo žilo, tak to môže vyskočiť. Ešte dobre, že nejsme v Austrálii, tu by ma nejaké hady zožrali. Ďalší fukár. Fukáre musíš mať... Hupa. Stierače. Originál krytky. Dobre. Čechoslovakia. Dobre. Už tu sme. Dobre. Purpena je vždycky dobré znamenie. A je jej tu akože celkom dosť, počúvaj ma. To akože obojživelník, že vojdeš do vody a pláva. Ty kokos, ale ty brďo. Pozor, to môžeš sa... Áno, môže mi to padnúť na hlavu, hej, ale... Dobre, takže pena. A tu je samozrejme ten koberec. Môžem ho takto nejako sa snažiť dať dole? Aby nebol nosný, hej? Pozor na to. Ale to nie je celkom dobré. Počkaj, to svetlo je tuto, že? To je čistá rally verzia. Monte Carlo, či jak to bolo? Toto je taký nejaký Raptor, počúvam, a taký prehistorický, ne? Naložíme a komplet odstrojiť a modliť sa, aby niečo zostalo celé a zavolať si klampiara, aby na to pozrel. Tak poďme to naložiť, snad to naložíme aj s tými pneumatikami. Máme ich vyskúšať fúkať? Aby som to asi, keď sa to rozhýbalo bez nich, tak on hovoril, že väčšina vecí je tu funkčná, len to... Áno, bola vtedy, keď to kupoval pred 20 rokmi. No tak ako fakt to naštartoval, hej. To akože klobúk dole. Zas na druhú stranu mega veľa vecí je tu zlých. Človeče, toto video bude mať 100 000 zhliadnutí. Super, tak to ideme robiť. Áno, to si píše. Akože už len pre tú srandu chcem vedieť, že keď sa to celé odstrojí a dá sa to do tej kade, že čo vyjde von. Otázka je, že jak budú dostupné všetky diely. Lebo týchto nebolo nejak na mraky. Vôbec ako tie diely, ale dajú sa kúpiť. Dajú sa, hej? Dajú kúpiť, alebo to robia borci, že im povieš, ktorý diel a oni ti ho spravia. No. To je aj taká moja nejaká predstava, proste nájsť si niekoho, kto to postupne bude 3 roky skladať. No nie 3 roky, proste ako prachy na to nejaké sú, takže zase ako treba reálne si povedať, že keď sa to odstrojí, tak koľko to bude a keď si povie, že to bude do rozumného peniazu, čo je pre mňa... Čo je pre teba rozumný peniaz? Lebo tak koľko sa hýbu v dokonalom stave? 20 000 eur? Čiže keď do toho vrazíš 20 000, tak si povieš, že je to OK, že to je tvoj miláčik a zdedí ho tvoj syn, vnuk, právnuk. Alebo moja Lavrička, áno. Áno, alebo tak. Moja dcera, ja akože... Tak ale keď s reštaurovaným autom takýmto príde pred školu, za x rokov, keď už tam budú chodiť na elektrických srandičkách, tak to bude štýlové. Ale ako ja som to kúpoval, vieš, kvôli čomu? Že keď sa na to auto takto pozrieš, kebyže je spravené, tak je to proste... Si môžeš hovoriť, to je Poršak proste. To je... Áno. No je to československý Poršak. Fakt akože tá línia, nechápem, že ich nevyrábali viacej. Ako mega krásne auto. A príde mi škoda nedať mu šancu prežiť. Áno. Do toto, keď budeš mať hotové? Tak prídem do Senca.
prídeš do Senca. Potom Volant TV natočí video. Poďme to naložiť a my sa vidíme pri ďalšom videu. On to robil na schvál. Dobre, počkaj, vyrovnám troška. Tak. No a Škodovku sa nám podarilo úspešne naložiť. Sice nám to trvalo skoro 3/4 hodinu, ale podarilo sa. A jej ďalšia cesta vedie na Slovensko, kde sa bude postupne upravovať. Otázka je, či chcete vidieť videá, ako sa upravuje. Ak áno, napíšte nám to dole do komentárov. A samozrejme nezabudnite na súťaž. Môžete totiž vyhrať túto nadupanú Toyota Corollu TS s výkonom 192 koní. Zapojiť sa môžete na tejto adrese, kde nájdete aj všetky podmienky súťaže.